Nastup zdarma, Vystúp na kraji sveta. nasadni na Zemplínsky okružák a nechaj sa odviesť za ďalšími letnými zážitkami. Na Zemplínskej šírave ťa čaká deň plný oddychu aj dobrodružstva. Nastúp na výletnú loď Labe a vychutnaj si plavbu po hladine Slovenského mora. Ak túžiš po ešte väčšom dobrodružstve, požičaj si motorový čln a staň sa kapitánom vlastnej plavby. Šíravu tak môžeš objavovať vlastným tempom a naplno si vychutnať jej výnimočnú rozľahlosť. Keď zatúžiš po oddychu, výstup na zastávke Termálpark Šírava. Čakajú ťa termálne bazény, wellness, saunový svet aj miesto, kde môžeš na chvíľu vypnúť, zregenerovať sa a načerpať novú energiu. A ak ti zostane čas, zastav sa aj na pláži Anima. Výhľady na kotviace lode, upravená pláž a pokojná atmosféra ti na chvíľu pripomenú vzdialené primorské letovisko. Aj tieto miesta nájdeš na trase Zemplínskeho okružáku. Stačí si vybrať svoju zastávku a užiť si deň podľa seba. Košický svetový kraj, objavuj ho s nami. Tak čo, kam sa odvezieš na budúce?